šikovnom pohybe poza ňu naservíroval výborný puk. Uvidíme, či žochári budú úspešnejší vo svojej presilovej hre. Po tom, čo Novým Zámkom presilovka úplne nevyšla. A úvod vyhrané boli, takže možnosť nasťahovať sa do útočného pásma, streliť aj gól. Bleskovo využitá početná prevaha. Opäť ťažká situácia pre brankára Michala Dubeka. Bol tam čulý ruch v blízkosti jeho bránkoviska. Navyše tá strela, ťažko povedať, či náhodou nebola aj tečovaná. Oslava smerovaná ku Patrikovi Bečkovi. Takže to bude podľa všetkého topolčiansky strelec číslo 2. No a už strelec z kategórie častejších. Bečka využil perfektné predbránkové clonenie. Bez dotyku s pukom od sloniaceho spoluhráča.